Prajem všetkým krásne predpoludnie. Nachádzame sa v priestoroch Centra voľného času v Prievidzi, v takejto zvláštnej miestnosti. Prečo v takej zvláštnej a prečo sú za mnou mladí ľudia, vám vysvetlíme o chvíľku. Ja vám poviem len toľko, že sa dnes koná celoslovenská akcia, 10. ročník akcie, aby bolo deti lepšie počuť, takzvaná bubnovačka. Táto sa koná pod záštitou prezidentky Slovenskej republiky Zuzany Čaputovej. Ja teraz odovzdám slovo riaditeľovi Centra voľného času v Prievidzi, pánovi Dariusovi Štrbovi, ktorý vám o akcii povie niečo bližšie. Nech sa páči. Helenka, ďakujem veľmi pekne za úvodné slova. Takže je to pod zaštitou pani prezidentky Zuzany Čaputovej a českého prezidenta Petra Pavla, teda obidvoch prezidentov. Jedná sa vlastne o to, že každé dieťa má svoje práva. A tie práva treba trošku dať von, lebo tí deti niektoré ani nevedia, že tie práva majú. A aby sa to trošku zviditeľnilo, tak prišla takáto krásna akcia. No a my teda ako Centrum voľného času sme sa rozhodli tiež podporiť tieto detské práva a trošku tak hlasom bubnov to oznámiť v širokej verejnosti. No a aby sme si pripomenuli, že deklarácia práv dieťaťa ako dokument teda vlastne bol schválený a prijatý v OSN v New Yorku v roku 1959. A tie práva napríklad zahrňajú právo chodiť na školu dieťa zadarmo, hej? Napríklad právo na lásku. Dokonca takéto práva majú deti. Byť medzi prvými, komu treba pomôcť. Ďalej ako ochrana proti krutosti a zneužívaniu, alebo aj ako učiť sa tolerancie a priateľstvu medzi všetkými ľuďmi. To sú veľmi také základné tie práva. Takže ešte si ho rozdám, Helenka. Ďakujem veľmi pekne. A keďže tie deti je treba počuť, tak ja vám len prezradím, že v Centre voľného času pracuje krúžok pod vedením pána Stanislava a Evy Granec, ktorí majú aj hudobnú skupinu, ale okrem iného majú bubnovú skupinu Rytmikus. A aby tie deti fakt bolo počuť, tak oni vám zabubnujú. Ale pán riaditeľ ešte niečo chcel povedať, nech sa páči. Áno, super, že si predstavila našu skupinu, ktorá sa venuje bubnovaniu. A teda ešte keď sme boli v tom svete, takže sa teraz vrátime ešte na Slovensko. Takže v roku 1979 začali vlastne prvé prípravy na dohovor Slovenskej republike. Potom vlastne sa vychádzalo zo záveru z toho roku, k roku 1990 pristúpila aj Slovenská republika. Dohovor o právach dieťaťa je zakotvené v zákone 104 z roku 1991. Potom bola vlastne predložená výboru OSN v júli 2006 k periodickej správe o implementácii dohovoru o právach dieťaťa. A text druhej periodickej správy Slovenskej republiky o právach dieťaťa bol schválený uznesením vlády z roku 2006 a je to vlastne zákon 508. Prerokovanie druhej periodickej správy Slovenskej republiky sa uskutočnilo 22. maja 2007 počas 45. schôdze zasadnutia výboru v Ženeve. A vlastne 8.6.2007 výbor schválil záverečné odporúčania k druhej periodickej správe Slovenskej republiky. Takže vlastne aj deti v Slovenskej republike majú dohovor o svojich právach a sú teda plnohodnotné všetkým deťom po celom svete. Ďakujem za doplňujúce informácie, to som napríklad z tohto nevedela nič, ale viem, že je mimoriadne dôležité deti počúvať. Keď rozprávajú, a ja teda sa teším na to a budem vás veľmi, veľmi počúvať, keď nám zabubnujete. Takže bubnovačka v Centre voľného času, skupina Rytmikus pod vedením Stanislav Granec a Eva Granecová. Začína.
Tak toto bol iný ráchot. Musím vám povedať, že Centrum voľného času sa asi otriasalo, ale ten odkaz akcií ste dali úplne 100% a ja som na vás veľmi hrdá, určite je na vás hrdý aj pán riaditeľ. No určite, ja by som to ešte aj zopakoval. Bolo to výborné. Týmto chcem poďakovať aj teda Okresnému úradu práce sociálnych vecí, hlavne pánovi Šoltesovi, ktorý nás oslovil s touto akciou a teda sme veľmi radi, že sme sa mohli pripojiť. Ďakujem. Pán Šoltes je vlastne koordinátor ochrany detí pred násilím, tak preto vyzval aj nás na zapojenie sa do tejto akcie. Ak by sme si to chceli zopakovať, môžeme ešte raz? Môžeme? Dajme si ešte raz a my sa už zatiaľ od vás lúčime, vy si vypočujte ten ráchot ešte raz, tá bubnovačka je dokonalá. Ďakujeme a všetkým deťom želáme len pevné zdravie a aby boli vždycky šťastné a veselé. A ja im prajem, aby ich vždy mal kto počúvať. Dovidenia z Centra voľného času v Prievidzi.